Clash a máme tu novú hru Clash Royale. No a teraz som práve 5. aréna a takýchto mám v zostave. A ideme sa pozrieť, čo tu máme. Peku detnúť. Clan Battle. Takže môj kamoš vyrobil tento klan. Volá sa Euro. A klan sa volá také, že Euro Sebo. Černý Vex, to som ja. A poďme sa pozrieť na ten klan. Uvidíte, kto je prvý, kto je druhý, kto je tretí. No, černý vojak, to som ja. Samer TV, to je Flash, Messi, Euro bratranec, Andy Euro brat, Fuhihi, to je líder, to je Euro, Ronaldo, to je Euro druhý bratranec a JKMNH je Euro na mobile. Tak, poďme. A rád by som naskočil na to bojovanie. Takže poďme na to. Dúfam, že tento boj vyhrám. Tak, pum. A bez zrkadílko pekne. Ježiši Kriste, no. Bežička, dáš to. Tu dám one. Toto neznášam. Keď mi niekto dá Baby Dragona a poďme na to. Nemá čo proti mne použiť, okrem tohto blázna. Pre pána Jána, nesmie to zničiť. Nič ho. Magic Fireball. Ježiš Kriste, to sú názvy. Ťažké ako hrom. No toto asi prehrám, dámy a páni. No tak toto použijeme. Škoda, že v taku nemám tiež Baby Dragona. Takže, damn. Je to prostě hrozné, nedá se to prežiť. A kúnik. Toto sa mi nedá prežiť, čo ja prehrávam. Toto sa nedá. To som práve prehral. No, ešte čo také vám poviem, čo sa tu dá urobiť. No. V podstate nič. Zlepšovanie kartičiek, bojovanie, zbieranie truhiel a dávanie kartičiek. Tak ja si dám, prosím pekne, aby som mal level 3, niekto mi donate krásne dvakrát. Cards. No a ideme sa pozrieť na nejaké tie videjka. Sa dám z 11. arény. Z najlepšej arény. Dáme si match. Ideme pozerať. Dokážete si tu takto prepínať, že rýchlejšie, stredne, normálne ako v hre, trochu rýchlejšie a najrýchlejšie si vždycky dávam
To po niečo použiť. Dáme si to najrychlejšie. Takže dobre, vyhral on. To dáme ostatný si pozrieť čare, takto sa vám to uloží do tohto, môže si to hocikto pozrieť. Prepačte, ale mám taký hlas. No a takže dáme si ďalší battle, dúfam, že teraz už vyhráme. Goldman. To je zlatý muž. Presne, ak vám to viem preložiť. A jeho kád sa volá Hello City. To je presne ahoj mesto. Presne tak. Myslím si, že použijem Skeleton Army, aby potom mohol použiť princa, ale to sa nestane. Tak ja dám takto krásnu pečičku, tutok, na kvajíček. No poď. Oh no, dúfam, že nevyhrajú. O nie, toto som zasa prehral. Tak. Neviem, čo by som mal ešte. Asi neviete, čo je music. To je muzika a SF krát to je server Faxit krát. Oh no. A do arény 6 potrebujeme presne 1700. No, toto je aréna 11, prosím vás. To je o 4000, 4300. Toto sú len také ocenenia a toto je najvyššie ocenenie. Tak a dáme si ešte jeden boj. Áno, takže poďme. Dúfam, že tento boj už konečne vyhráme. Spell Valley. Majster David. Je poraziteľný gank. No. O nie. Ako rýchlo mohol mať ďalšiu gulu. Wow.
pečičku použijeme, čo ju pekne dáme. Dúfam, že ju budem. Jej, ten je zlatý. Môže rovno na to kašľať. Peka je silná. A ja dám toto, takže takzvaný princ, dámy a páni. A použijeme ho proti vežičke. Nie. No. Takže toto sa stáva, keď sa vám niečo nevydarí. On nemá v útoku ani princa. Ešte ho vôbec nepoužil. Tak skúsime použiť toto. Tak poďte, ničte ho. Poďte, ničte ho. Poďte, ničte tú peku. Jaj, ty brďo, ty chceš ešte bojovať? Tak ja ti to dám. Peka versus Peka 3-2. Vyhráva Miga Tuporej, sej, Peka. To vybavíme Barbarians. Tak ale ja používam metódu Always Day. Sice to je večný deň. Always Day znamená večný deň. Ale to je jedno. Okolo. Toto kolo sme vyhrali, takže Golden Chest, zlatá čestka. Tu si necháme otvoriť Golden Chest a práve toto video končí a chcel by som vám povedať, že chcel by sme dosiahnuť na tomto videjku asi 10 000 lajkov a dávajte lajky a hlavne aj odbery. Takže toto video sa končí.